napríklad s tým z rozšírenou realitou alebo virtuálnou realitou, čo už dávno, dávno sa hovorilo, že ak sa to bude hrozne veľa používať a stále nie, ale to stále neznamená, že sa to naozaj niekedy nebude. Marketing obedu, 30 straviteľných minút marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Pamätáte si ešte Clubhouse? Audio sociálna sieť, kde ste mohli diskutovať naživo v rôznych miestnostiach a interagovať s posluchačmi. Vystrelila na začiatku pandémie, potom táto bublina rýchlo splásla. Nedávno spoločnosť Meta spustila novú sociálnu sieť Threads a niektoré slovenské značky, ako napríklad Martinus, na ňu hneď naskočili. Prečo práve marketéry a marketérky bývajú často medzi prvými používateľmi nových technológií? A ako odlišiť hype od niečoho s veľkým potenciálom? Máme na malom slovenskom trhu výhodu, že sa často nové veci, technológie či sociálne siete rozbehnú u nás, neskôr alebo vôbec? Tieto témy budeme vlúskať v trojci. Moje meno je Katarína Duníková a moje pozvanie prijali dvaja senior konzultanti z Basta Digital. Jan Laurenčík a Andrej Salner. Janči, Andrej, vítajte v Relácii marketing obedu. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Dnes sa budeme rozprávať o hypech. Ja som si aj vygooglila, čo je to ten hype tak prosím pekne, znamená nadšenie alebo emócie, ktoré sa viažú na akúkoľvek vec, či je to produkt alebo party. Pod slovom vyhajpovaný môžeme chápať akýsi ošiaľ alebo rozruch. No ale my sa ideme baviť o hajpoch v oblasti marketingu. Ty si spomínal, Andrej, nejaké cykly hajpu. Povieš nám o tom viac? Mm -hmm. uh, existuje taký model, volá sa Hype Cycle. Verím tomu, že mnohí z ľudí, ktorí nás počúvajú, ktorí nás počúvajú alebo uh, uh, sledujú, tak sa s ním stretli a vlastne Hype Cycle je taký popis, nejaké také pozorovanie toho, že ako zvyčajne uh, nejaký hype, že aký má priebeh. Uh, Odporúčam každému si to vyukliť, je to taký pomerne jednoduchý graf, ktorý za začína tým, že najprv ako keby uh, vystrelí smerom nahor, to znamená, že, že smeruje to k takému, k takému ako keby vrcholu. Um, premrštených očakávaní, kde sa objaví nejaká nová technológia, nejaká vychytávka, nejaká inovácia a zrazu ľudia majú pocit, že všetko, všetko vo svete sa zmení, že všetko vlastne bude fungovať úplne inak a že, že je to jednoducho vec, ktorá, ktorá sa spája s mnohými inými a tak ďalej a potom zrazu zistia, že to tak úplne nie je a vlastne ten cyklus tak ako by klesa nadol do takej, do takej doliny, údolia sklamania, kde vlastne ľudia zistia, že nie, že nie je to niečo, čo vlastne zmení všetko vo svete. A potom sa deje vlastne nie v nejakom čase to, že sa pre danú inováciu, pre danú technológiu, pre danú novinku nájdu nejaké reálne, zmysluplné využitia. A ako keby tie očakávania sa zreálne a, a, a daná vec sa zapojí do nejakých, do nejakých normálnych e, procesov, u, ale, ale nie možno, že ako niečo, čo zmenilo úplne všetko od fundamentu, ale ako niečo využiteľné, povedzme, na, na nejaké konkrétne cieľe. Ale nemusí sa nie, že keď tá technológia stojí za nič, tak môže... To skončiť no, úplne. Určite áno, respektíve to, že v akej miere sa teda tie zmysluplné využitia nájdú sa určite medzi tými technológiami, mi líši a určite sú teda aj nejaké, ktoré upadnú úplne do zabudnutia. Ok, a na aký hype naposledy ste vy našliapli? Áno. Tak, tak dva posledné, prvý bol ešte cez COVID a to bol Clubhouse, sociálna sieť. Bol si? na Clubhouse? Bol som aj, som tam raz skúšal niečo vysielať, čiže to bola taká audiosociálna sieť, kde vlastne ľudia mohli diskutovať naživo pred nejakým publikom a interagovať vlastne s tými poslucháčmi, že ich mohli kľudne vyvolať, ten poslucháč alebo posluchačka mohli niečo povedať a tak ďalej. No a to, keď to začalo a keď sa to spustilo na Slovensku, tak to bolo na pozvánky a teda... Pamätám si to, že všetci boli vtedy takí z toho, že, alebo všetci možno tá bublina trochu, čo bola v mojom okolí, že to znie ako dôležité niečo, lebo to bolo nové a potom to, neviem, trvalo to pár mesiacov a potom to úplne upadlo a pamätám si, že to bolo nielen akože v tej marketerskej bubline, ale aj v, v, v rôznych iných, čiže neviem, uh, stand-up komici, neviem, nejakí moderátori a tak ďalej, no Barskoho, kade, koho som tam započul. No. Ja som si nevedela spomenúť, že keď to bolo, ale... Ako to, ako to prebiehalo s tým clubhouse tak som si tiež pozrela, že v marci 2021 mali celosvetovo 10 miliónov používateľov, čiže slušný hype. No a v apríli 2023 prepustili viac ako polovice zamestnancov, čiže už, už to išlo. Abo hm. to, to boli viaceré také, na ktoré som nenabehol, to boli napríklad tie threads od Twitteru, alebo X, mm -hmm. ale som akože sa prizeral tomu, že ktoré slovenské značky tam sú a som sa snažil navnímať, či to je dôležité, ale ale teda potom prišla umelá inteligencia a na tu nabehli asi všetci, takže... <laughs> Andrej, a ty máš? Aké no, hype? Ja keď sa zamýšľam, nič iné ako umelá inteligencia mi nenapadá, lebo to ako keby tak... To je, to je hype takej veľkosti, takého rozmeru, že to vytesňuje všetko ostatné. OK, hej, to je pravda. To budeme sa ešte rozprávať o AI. A potom ešte, na čo si môžeme spomenúť Google+, Plus. tam ste boli? Áno, jasné, na Google+. Plus. To bola vlastne veľmi slubná sociálna sieť v danej chvíli, že e, tá, tá, reputácia Google bola, trúfne si povedať, ešte silnejšia ako je dnes, alebo bola silnejšia ako je dnes. A keď sa Google do niečoho takého pustil, tak si myslím, že sme to, sme to, brali všetci vážne. Teda myslím, všetci ľudia, ktorí pracovali v nejakej marketingovej komunikácii a mali sme tam firemné profily, a, a Trvalo nám, ja neviem, možno nejaký rok, kým sme prišli na to, že teda e, všetko je tam fajn, až na to, že to nikto nepoužíva, ani nebude. E, a, a potom to tak vyšlo do zabudnutia. Ale určite áno, Google Plus to, to e, bolo niečo, keď, keď sa hovorilo o zozname sociálnych sietí, ktoré sú relevantné, tak je nejaké obdobie, možno že roka, možno aj dlhšie, keď vlastne na tom zozname na prominentnom mieste figurova Google+. Ani nie tak z hľadiska toho, že ako fungovala a z hľadiska tých očakávania toho prísľubu, že keď sa vlastne Google pustil do nejakého Facebook killeru, že to, tak, tak, tak to asi bude stáť za to. A nestalo. 2019 S tým, že to skončili. na rozdiel od Facebooku, teda tak Google mal tú výhodu, že oni mali vlastne kontakty na na väčšinu tých potenciálnych budúcich používateľov, čiže používateľov nejakej inej technológie, napríklad Gmail, čiže mm. pre nich bolo asi jednoduchšie nájsť tých nových používateľov ako predtým možno pre Facebook a podobne. Aj preto vlastne každý tomu prikladal nejakú dôležitosť, ale ukázalo sa potom, že to naozaj málo kto používa. A prečo to keď skončilo? Asi tam nebolo nič také rozdielne oproti Facebooku, kvôli mm. čomu by vlastne tam niekto chcel ísť. Že by si si robil duplicitný sociálny. Asi tak. Ne, ne, nenašlo to u ľudí nejakú potrebu, ktorú by to, ktorú by to adresovalo. Mm -hmm. A pritom, teraz keď spomínaš, tak naozaj, že vlastne Google išiel do toho poverne a tvrdil. Mne sa vlastne teraz vybavilo, že v istom čase vlastne kdokoľvek, kto mal Google účet, tak mu bol vlastne automaticky vytvorený účet aj na Google Plus. Bolo to aj celkom kontroverzné, ale že bol to vlastne vyzeralo to ako spôsob. Presne nie, tak ako, že teda Facebook tú bázu nemal a Google si ju bol schopný, ako keby, alebo vyzeralo, že si ju bude schopný preklopiť. Hej, hey, ale nevyšlo to. Akože ja čo som našla, tak mali nejakú bezpečnostnú chybu v marci 2018, ktorá ohrozila súkromie približne 500 tisíc užívateľov, takže tam bolo akože nejaký takýto väčší prúser, ale... Ale to už a 2018 by som typoval, že už asi bolo aj po období, keď... Bol ten hype, hej. Keď bol ten hype, hey. bol ten hype <laughs> okolo plus, lebo oni potom, ne, nepamätám si koľko rokov dozadu, ale nie až tak dávno Uh, vlastne, keby oficiálne celý Oficiálne úbus... 2019, 2019, 2019 okay. <hý> Ale akože neoficiálne to skončilo veľa skôr, lebo to mm. už tam v 2019 tam predpokladám, že nikto nechodil. Takže. Potom Metaverse od Mety. Mm -hmm. Metaverse je špičkový uh, príklad, nechcem povedať, že inovácia, lebo to nie je nejaká jedna inovácia, ale uh, vlastne nejakej, nejakej zmeny, ktorá, od ktorej boli teda očakávania minimálne v časti tej komunity, že proste sa všetko teraz bude, či už parálne diať aj v metaverze, alebo presne do metaverzu, a teda samozrejme aj vieme, že, že meta do metaverzu veľmi intenzívne investovala a nie je ani náhoda, že sa teda, že fungovala pod názvom meta a myslím, že dnes ten pohľad komentátorov na, na tú stávku Marka Zuckerberga na, na, Metaverse je taký, že, že, že vyzerá, že to úplne nevyšlo. Že, aspoň, že teda minimálne to nevyšlo v tom časovom horizonte, v ktorom to on, on tým svojim investorom avizoval. Hej, to som si aj ja našla, že 10 miliard dolárov 2021 investovali a bolo to výrazne vyšší invest, ako mali z toho nejaký výnos a klesli im akcie vtedy, takže. Asi v tom momente to nebol dobrý nápad, ale to, to ešte není stratené, či? To už skončilo? To nikto nevie, čiže keby sme to vedeli, by sme možno investovali tiež do toho, ale... Hej. Ale... Ani to nie je také dôležité, lebo to tu vlastne nehovoríme nejakou škodradosťou, alebo tak, lebo to mm -hmm. kľudne mohlo... Uh, kľudne to mohlo nejako narazť. Ja som teda, okrem nejakých videí, alebo niečoho takého, nemal nikdy tu čest vidieť, niečo takéto, akože znútra, čiže... Ale... Počul som o všelijakých aj značkách, ktoré na to boli pripravené na, nabehnúť a podobne. A čiže to nie je nejaká škodoradosť v tomto, že či to vyšlo alebo nevyšlo, ale... Ale aj o slovenských značkách, ktoré v tom priestore, ano. ktoré v tom priestore experimentujú. Čiže môže to kľudne niekedy nabrať nejaký význam, hej? ale to zase takýchto príkladov sme mali veľa iných aj Napríklad s tým, s rozšírenou realitou alebo virtuálnou realitou, čo už dávno, dávno sa hovorilo, že ak sa to bude hrozne veľa používať a stále nie, ale to stále neznamená, že sa to naozaj niekedy nebude. Jasné. A keď dneska vidíme napríklad to, že Apple vyvinul niečo veľmi rovnaké alebo podobné, len to nazvali inak, Vision Pro, tak asi tiež tomu dôverujú, alebo myslia si, že to bude. Dobre, no a prečo vlastne sa pýtam na tie jednotlivé hm, hype, ktoré sme mali za sebou, možno teraz sa posluchač pýta, že na čo to tu vlastne robovec rozberáme, tak dôležitá je budúcnosť, aby sme vedeli, že my ako marketeri, do čoho sa nám oplatí investovať a nie, že sa necháme tiež natchnúť niečím, a potom z toho nič nebude. Vieme nejako odlišiť ten hype od, od toho, čo naozaj bude fungovať? Ja by som možno začal trošku inde, ja som e, veľa rozmýšľal na, teda v príprave na ten dnešok a že jedna taká podstatná na vec mi prišla, že tá odpoveď na tú tvoju otázku sa veľmi líši podľa toho, že koho sa ju pýtame. Mm. Že, myslím si, že, že to, čo pre jedného marketera je zby, buď hype, alebo možno že aj zbytočné, zbytočné ne, niečo rušivé, čo e, ho odkláňa od toho, na čo by sa mal zameriavať tak vlastne pre iného môže byť, povedzme, dôležitý experiment, ktorý zabezpečuje to, že marketing danej firmy alebo komunikácia danej firmy, že im niečo neújde, že to neprestane byť relevantné, to znamená, že to, čo chcem pomenovať, je, že ja pomenujem to na takých možno, že najvypuklejších príkladoch, že keď ste Slovenská banka, ktorá sa komunikuje ako, ako vysoko inovatívna, tak sú určité hypey, ktoré aj napriek tomu, že možno že sú krátkodobé, tak vlastne nie, by bolo pre vás nepríjemné, keby vám ušli a bolo by nepríjemné, keby niekto iný povedal, že ja neviem, urobil prvý e, online e-sports turnaj alebo že, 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 že nie, niečo také, o čom si nie ste istí, že či dlhodobo to dáva zmysel, že, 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 že to riziko toho, že by ste sa niečoho nechytili, je, je pre vás vyššie ako povedzme pre marketera, ktorý pôsobí v prostredí nie, niečoho menšieho ktorý vlastne v skutočnosti robí s tak obmedzenými zdrojmi, že, že to je, ten jeho filter na to, že čo je hype, že čo je to, čo by mal na teraz ignorovať a čakať, že kým sa to ako keby z, z, z toho vrchu presne dostane na nejakú a teda spodku dostane na nejakú ústavnú hodnotu, tak, tak, tam, tam nie je ten pohľad úplne iný. Mm -hmm. Mne napadlo, že možno, že takým presne, že keď je niekto zameraný na tie inovácie, jemu to možno ani neuškodilo, že komunikoval ten hype, lebo v tom momente to bolo veľký boom a urobil si na tom brand. Áno, áno a, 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 myslím, že to si povedala veľmi dobre, že to sa, dá, to sa dá vidieť aj v tom, že ako sa povedzme, že, že, že niektoré e, veľké firmy o svojej komunikácii presne toto zdôrazňujú a že to, že o rok niekto povie, že vlastne tá platforma alebo technológia, do ktorej oni investovali, že teda neviedla nikam, že to, to je vlastne už v danej chvíli úplne jedno, lebo mm -hmm. že to nie sú investície ako keby dlhodobé, ale to sú investície povedzme v prípade niekoho, kto je pozicionovaný ako inovátor, sto investície do toho, aby, aby e, neustále ukázal, že tým, že tým inovátorom je. OK, takže keď som nejak špecifický, alebo mám v tomto konkurenčnú výhodu, tak dobre, tak to nemusím sa tak až ohliadať, ale povedzme teda, že mám firmu, ktorá nemá tento typ zamerania. Tak ako teraz mám si odlišiť ten hype od toho, čo naozaj bude mať zmysel do toho investovať? No, v tomto súhlasím s Andreom, že to je asi ved toho, že aký rozpočet má tá firma. Keď má nízky, tak asi siahne po oveľa menej nových veciach, ako keď má väčší. Ja, to je pre mňa také zaujímavé, že keď vidím uh, typy firiem, zrovna včera sme to preberali uh, u nás v práci, že máme Českú pobočku a Slovensku tej istej značky a vidíme, že jedna, napríklad České Alby, na TikToku funguje s obrovským zásahom a s veľmi vtipnou komunikáciou, kde cieľovka tej značky sú do veľkej miery aj deti alebo mladí ľudia. A keď sa pozrieme na slovenský pobočku Albi, tak tú technológiu absolútne alebo teda tú sociálnu sieť absolútne mm -hmm. ignoruje a to môže byť otázka rozpočtu, priorita tak ďalej a tak ďalej, ale že že ja nepovažujem to za nejakú zásadnú chybu, ale Zároveň, keby som sa teraz mal rozhodovať, čo nové budem robiť v roku 2025, tak by som si povedal, že asi možno ten TikTok nedí úplne zlý nápad. Mm. A ešte to, čo vravel Andrej predtým o tých bankách, tak že to je skôr odpoved na to, čo sa pýtala jeho, že pamätám si, keď sme pred veľa rokmi sedeli s kolegom v Tatrabanke, čo je náš dlhoročný klient a nám nadšení ukazovali, ako vyvíjajú software na tie okuliare Google Glass, čo vlastne si človek nasadil na hlavu a teda videl tam pred očami nejaké informácie a oni tam vymýšľali, aby si človek mohol ľahko nájsť najbližší bankomat. A ja som vtedy čumal, že tak, k takému niečomu sa vlastne taká slovenská firma ako Tatra Banka dostane, že to, mali fyzicky to zariadenie, normálne mali na to asi aj nejakú technickú podporu, že to mohli vyvíjať. A Neviem, či krátko na to, ale de facto tie, tie ich okuliare nikdy nikto nemohol používať, lebo ani sa to nedostalo do nejakej sériovej výroby. Mm. A napriek tomu to vyvíjali, pretože sú inovatívni. Čiže nepovažujem to za chybu, ani oni zrejme to, skôr sa na tom niečo možno naučili, ale, ale súhlasím s tým, že je v tomto dobré asi tie nové veci pre tie firmy, ktoré sú inovatívne, tak skúšať. A to vidno aj na tých iných veciach, čo dnes možno niekto vníma ako hype, keď sme sa o tom bavili. Zase poviem, že internet, tak... Niečo, čo ty si považovala za hype, tak ti kolega Daniel povedal, že ale to v Amerike má hrozne veľa používateľov, hey, že to tak vôbec nie je. Čiže to trošku závisí možno aj od toho, kde sa nachádzame a, a tak. OK, čiže akože keď mám menší rozpočet, tak jednoducho asi počkám chvíľu, hej, že, že čo sa s tým bude diať. A jednoducho nemáme na to asi žiadne... No ani jedno, ani druhé pravdu. nie je chyba, vieš, že, hmm. že je to skôr o tom, že ako má prioritu tá značka a... a keď na to nabehnem skôr, tak mám možno, že konkurenčnú výhodu, ako to vidíme na tom TikToku konkrétne, že sú tam z tých slovenských značiek tie najväčšie v počte všetkých tých možných metrik, čo sa tam dajú sledovať napríklad Kaufland, zrejme bude z tých najväčších, mm -hmm. no a mm, vidím, že už tam potom nabiehajú aj ich konkurenti ale Kaufland má hrozne veľa Nabej. vecí otestovaných mm -hmm. už, čo funguje, čo nefunguje a teraz sa spustí ešte reklama, S tak... oveľa menšou konkurenciou, presne tak. Takže to je v nejakom meradle, nejakom to je potom dosť veľká výhoda, keď to niekto začne skôr. A zároveň sú to ale roky, roky, verím tomu, práce, kde keby niekto bol tlačil na to, že teda, že aký má toto efekt, alebo aká je návratnosť toho, že, že tej, uh -huh. tej investície, tak tam musela byť krátko, lebo naozaj žiadna. Áno, mm. áno. A ešte keď si predstavíš to, že prebiehali tie informácie médiami, že vlastne TikTok bude možno, že aj zakázaný v EÚ a neviem hey. A to dia, teraz si predstav tých ľudí, čo to v tej firme navrhli, že my tam budeme toto komunikovať a agentúra tam tvorí a idú tam proste ko kopec peňazí na tvorbu toho obsahu a, a možno už vtedy všetci tí konkurenti sa Škodra dosť nesmiali, že, a, že tak by ste tam venovali veľa času a teraz Hej. to nebude nikto používať, ale v skutočnosti sa nič zatiaľ také nestalo a tých značiek tam asi nabieha postupne stále viac a viac. Teraz a vy ste sa... čakali, že TikTok bude taký populárny? tak ja som najprv to hejtil v odzovkách, že moje deti na tom furt sedeli a potom aj sa hovorilo, aký to je, čo, nebezpečný obsah tam je a tak. A potom som zase si, som si povedal, že nemôžem ako marketer toto ignorovať, tak som si to na, vytvoril. Popozeral, zorientoval sa, ale nevedel som sa prinútiť to používať. Ale... Si starý. Tak, ja, ja, som v tomto naj, najprv čítal vlastne o tej jedinečnosti toho, toho odporúčacieho algoritmu TikToku a v tom, že teda naozaj má schopnosť ten algoritmus ešte aj oproti tým, ktoré poznáme z iných sociálnych sietí, vlastne tú pozornosť udržať dlhšie. A uh -huh. presne z tej istej motivácie som sa potom na TikTok dostal čiastočne aj prostredníctvom tiež jedného zo svojich detí. A musím povedať, že som si to naozaj aj vyskúšal, aj že ten pocit, že teda zača začať niečo pozerať a že zistíte o dve a díky. pol hodiny neskôr, že ešte stále vlastne takže hej, Pozerám. čo ty, Tak už všetci čo, si viedia, že možno to má, bude mať úspech, hej? Áno. A fas, Fasilo má potom vlastne vidieť, že čo to ako keby odhaluje o nejakých mojich preferenciách, hej. Že, vlastne, že, že ako dobre dokázal ten algoritmus postupne vyhmatnúť, že čo sa mi bude chcieť pozerať. Takže... A teda nebudem hovoriť, čo to je. Ok, ok. Lenž predchádzam potenciálne otázky tvojim. Prečo tie technológie e, začínajú marketeri ako prvý skúšať? Mm. Jedna vec je asi nejaký taký prirodzený záujem o, o inovácie a to, že ten náš priestor marketingový tý, taký tý dynamický. Je, je dynamický a keby takýmto iPom žije. A potom taká druhá motivácia podľa mňa, a to je aj taká správna a racionálna, a to je, že keď, keď to niekto má v, vo svojich marketingových aktivitách strategicky upratané, tak jedna časť toho, čo, čo plánuje, že si plánuje nejaký priestor presne na inováciu, experimentáciu, na skúšanie vecí, presne aj s očakávaním, že, že to sú veci, ktoré môžu a nemusia výjsť, ale sú to presne veci, ktoré keď, keď výjdu, tak potenciálne môžu ten, ten benefit mať obrovský. A teda to lákave na tom skúšaní nových vecí je, že, že ak sme na nejakej platforme prvý, ja že tu my poznáme aj z takého toho nášho rutinného výkonnostného marketingu, tak ak, ak sa dostaneme na nejakú platformu ako prvý a to publikum tam už je, tak vlastne dokážeme, dokážeme získať viac priestoru za menej peňazí. To znamená, že to je podľa mňa jedna taká silná motivácia, že jednoducho, že, že, že než sa tam nahrnú všetci, tak e, presne teda, e, e, ak sa TikTok medzi ľuďmi šíri alebo využívanie TikToku medzi ľuďmi šírilo, tak vlastne Kaufland tam zrazu dokázal akoby dostať veľa pozornosti a priestoru, aj preto, že tam tých značiek slovenských bolo, bolo v danej chvíli relatívne málo a že vlastne som videl, že ten Kaufland, tiež som to videl aj cez, povedzme, svoje deti, že to je niečo, čo oni normálne že uznávajú, že, teda, že, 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 že aký je Kaufland na, na tom TikToku vtipný a keď, keď tam tohto bude pretlak, myslím si, že už to takto úplne fungovať nebude, to znáš. Teda, teda tá, ten, ten drive, skúšať e, tieto nové veci, myslím si, že vychádza z také, teda u tých, ktorí na to majú priestor, vychádza z nejakej e, racionálnej snahy vlastne ná, nájsť nejaké také ako keby arbitrážne príležitosti, že niečo, niečo, čo je ešte v danej chvíli uh, uh, povedzme, že lacnejšie alebo efektívnejšie, pretože to nepoužívajú všetci. To sa týka aj všetkých nových formátov, je, že to mm. je taká tá klasika, že keď, keď je spustený nový reklamný formát, tak tí, ktorí ho dokážu využiť ako prvý, tak dokážu lacnejšie získať viac pozornosti ako všetci tí ostatní, keď, keď, ho už budú vlastne využívať všetci. Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na basta.digital.com Lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Okay. A máme výhodu, že sme taká malá krajina a k nám tie technológie prichádzajú neskôr, alebo vôbec? No, myslím si, že áno. Že je to v tomto smere výhoda, že, že nemusíme možno toľko riskovať a vidíme teda, že čo sa rozbehlo inde, tak to bude z veľkou pravdepodobnosťou aj tu. A potom taký Twitter, teda X už teraz, že tam každý možno mal očakávania, že toto sa rozbehne a nejak to veľmi neprišlo. Súhlasím, ale zase, keby to v Česku nebolo inak, možno, že s politickou situáciou, tak by sa ani tam nerozbehol. Neviem, že, mm. že asi si to tu našlo nejaké publikum, hodzine veľké, ale to by si mohla povedať o veľa iných sociálnych sieťach, možno aj nejaké také ako LinkedIn, alebo mm. takéto, že že majú relatívne málo používateľov. Ale z tohto pohľadu bola to teda výhoda je, že vidí, vidíme vlastne tie trendy zo zahraničia a vieme, možno, že keď niečo tam, tá, nejaká bublina spľasne tam, tak si povieme, že ja... Ne, netreba, netreba tomu venovať ani začínať, ich. ale... V tomto pre mňa je zaujímavé naozaj to, že ako... Mm, keď človek tomu nevenuje naozaj cieľenú nejakú iniciatívu, tak ako veľa tých, tých technológií mu ujde, ty si položila včera v našom firmnom čete otázku, že čo sú také hype, že povedzte. A keď som videl tie odpovede, ja som videl, že kolega napísal, že Snapchat, som si povedal, že fúha, že to neviem, až taký, že, že... Poznám veľa ľudí, ktorí to používajú, len možno, že on má ešte malé deti na to, aby to vedel, ale také veci, čo možno, že ani nevedel, že existujú, ako napríklad Byrill, mm -hmm. čo asi bol nejaký hype, ale medzi mladými ľuďmi veľmi, veľmi populárna sociálna sieť, tak e, tomu človeku môžu, že úplne aj ujdu po podradar, vie, mm -hmm. že ani si to nevšimne, že to existovalo. A keď som sa pýtal chat GPT, že povedz mi najväčšie také hype, čo splasli, tak tam bude, že Mercat. Hej, a akože počul som o tom, niečo, niečo s live videom, ale nemám mm -hmm. poňatie, čo to je, nikdy som to nepoužíval, vieš. A, a takých to bude hrozne veľa, o ktorých možno, že ani netušíme, vieš, že, že aké... A pre mňa je toto naozaj užitočná vec, keď vidím, že aké veci používajú rôzne cieľové skupiny v rôznych vekoch, a, že z hľadiska toho profesionálneho, čiže toho marketingového, že zistím vlastne, že čo tá cieľová skupina robí, aké nástroje využíva a možno, že vieme potom aj ľahšie odporučiť našim klientom, že kde tých ľudí osloviť. No a teda výhodou má, že to si vieš pozrieť ešte vopred v Tak. Čo sa týka technológií, a, ktoré boli považované za hype a teraz už nie sú až také funkčné a užitočné. Spomeníte si na nejaké? Napríklad hlasové vyhľadávanie. To považujete za hype? Bol hype hlasového vyhľadávania, pamätám si, ne, neviem, digital, <laughs> neviem pomenovať ten rok, ale viem, že bola nejaká chvíľa, keď sa nám to zdalo byť úplne logické, že samozrejme, že obrovská väčšina vyhľadávaní e, pôjde hlasom a mm, presne keď som sa tak reflektoval, že je to, je to také vtipné, lebo ešte aj teraz, napriek tomu, že ako veľmi, veľmi funkčná tá technológia je, tak keby, e, niekedy hľadám hlasom v mobile, všetci sa mi naokolo smejú, potom nakoniec vlastne niekedy to nefunguje tak, ako chceme. ešte sa mi tam prepína nejaký druhý jazyk a, a že teda, že, že e, nie, nie, že by to nebola technológia, ktorá, si, ktorá by si nenašla svoje miesto, lebo ona si určite našla mm -hmm. miesto, ale nestalo sa to, čo sme si v danej chvíli predstavili, keď sme si mysleli, že to bude tvoriť nejakú väčšinu vyhľadávania že, to, že, že, že tamto ešte myslím, že v tejto chvíli nie je. A hlavne nie na Slovensku. <laughs> Ale pamätám si tie konferencie, čo vidíme tri roky po sebe, kde to Google hovoril, že toto bude určite, už tento rok to už určite. A potom sa to nikdy nestalo vlastne, my sme písali blog posty na tú tému a aj sme si teda považovali, že... Na konferencii bude, to bola téma. Aj sme niekde o tom asi prednášali. A, ale našlo si to podľa to miesto presne možno, že v tých hlasových asistentoch mm. a možno, že v autách, ľudia keď šoferujú, tak tam vidím, akože je to asi bezpečnejšie ako zajazdiť si ťukať do mobilu niečo vyhľadávať a neviem, vidím to hlasové vyhľadávanie, ja to využívam niekedy pri vyhľadávaní, keď na Smart TV vyhľadávam, sa mi to nechce písať na tom a lebo to je otrava. Takže, no, je to zaujímavé, no, a že to ešte vlastne, že čo všetko tam okrem toho hlasového vyhľadávania je, tak väčšina ľudia nevie tie technológie ako Google Lens, že vieš vyhľadať. Ja to používam. Odfotením niečoho, čiže odfotíš si nejaké šaty na nejakej serou, osobe. Uh, rastlinky, tak a neviem, že čo je to za no tak si to odfotím do Google a poviem mi rastlinku. Hmm. Je to super. Čiže je tam toho ešte veľa, čo vlastne ľudia možno že ani nevedia, ne. že existuje. A my to vieme len kvôli teda práci, lebo No, ja sledujeme som... tieto novinky. Uh -huh. A ešte k tomu na ja vám... svoju uh -huh. som sa ťa chcela spýtať, že to si skúšal Slovenčine, alebo skúšavaš slovenčine či v angličtine? V angličtine. Uh -huh. Aj tak, aj tam je problém, hej, že mm. Ako, je to normálne funkčná technológia, ale nie, nie je ako keby dokonalo le, hladko funkčná. Mm, je že tro, trošku teraz mám pocit, e, používam vlastne chat GPT v tej, v tej e, verzii, kde sa dá rozprávať. Vlastne rozprávať hlasom. A to mi vlastne príde ako keby, že, že e, nechcem povedať, že funkčnejšia verzia tej technológie, ale že teda, že keby e, Google Search vedel tak pekne počúvať a odpovedať, ako, ako teraz vieče GPT, tak by to mohlo, mohlo byť celkom funkčné a, a, a využíval by som vlastne voice search alebo tá hlasové vyhľadávanie viac. Hmm, tak možno to tiež otázka, otázka času, kedy to príde. A čo si myslíte o budúcnosti technológií ako umelá inteligencia, blockchain alebo rozšírená realita či virtuálna realita? Dávate tomu nejaký potenciál? Veľmi, veľmi široká otázka a pomenoval si teda niekoľko technológií, ktoré, na ktorú sa asi každú, každú oplatí pozrieť samostatne. Mm -hmm. a ja teda tomu hype umelej inteligencie verím, ale nemyslím si, že, že to je hype. Myslím si, že, že to naozaj bude transformatívne a to sa netýka len marketingovej komunikácie alebo biznisu, ale, ale že myslím si, že to bude, bude viesť k širšej transformácii v ekonomike uh, a že a, a verím tomu aj preto, že vlastne už dnes vo svojom okolí vlastne poznám konkrétne firmy aj v našej branži, ale aj v iných branžiach, ktoré, ktoré túto technológiu, napriek tomu, že teda tá, táto uh, generatívna umelá inteligencia, že je to niečo, s čím sa v tomto rozsahu hrávame od, myslím, novembra uh, 23. Iba tak krátko? Ja, 22, zle hovorím. Asi 2. Dva. dva. Ty každý sa začal inokedy s tým hrať. Ale, mrať, ale... ale že, no, že, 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 to bolo, vtedy bolo, e, bolo vlastne zverejnené e, chat GPT. Na Vianoce sme sa s tým všetci hrali. No? Áno, ale nie posledné Vianoce, ale tie hmm. predtým ešte. No, no a, a, že to chcem povedať, že, že, že za toto krátke obdobie vlastne na, naozaj už vznikli produktívne use case a e, máme kolegov, v rámci agentúrnej aliancie CE e, Digital Alliance, ktoré sme súčasťou, to sú agentúry podobné ako my v iných krajinách Strednej Európy a máme kolegov vlastne z Rumunska, ktorí m, zapojením ČGPT e, do určitých svojich procesov boli doslova schopní medziročne znížiť v jednom týme počet ľudí o desiatky. Je, že, wow. a, to, a to je vec, ktorá už to je ako keby e, hotová vec konkrétna a, a tým pádom mhm, myslím si, že, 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 že to, že, že už dnes vlastne vidíme produktívne využitia, vidíme, vidíme ho množstvo, vidíme ho v našej práci, vidíme ho u klientov, znamená, že, že ten dopad na spoločnosť môže byť naozaj veľký. Aspoň teda ja, ja, ja som tomu uveril. A teda to je tá prvá z nich. No a potom mhm. si hovoril o blockchaine. Blockchain to je téma, na ktorú sa dívam s rešpektom a teda, ale vnímam, že blockchain je v rámci toho hype cycle v nejakom bode, kde e, už sme za bodom, keď vyzeralo, že úplne všetko bude na tom blockchaine, mm -hmm. bez ohľadu na to, či rozumiete, čo to je, alebo nie, mm -hmm. do, do, do bodu, že vlastne blockchain už má v určitých aplikáciách produktívne využitie a bude mať aj v ďalších. E, asi sa nedotkne povedzme tej našej každodennej práce mm -hmm. nejako blízko, ale, ale, ale je to technológia, ktorá, ktorá m, myslím si, že, že, že ostáva a potom si spomínala virtuálnu, virtuálnu, hej. virtuálnu realitu. Rozšírenú. Keď povedal by som, že, že viem si predstaviť využitie tých, tia, týchto technológií, ktoré znejú, že ak, ak sa to naozaj tak bude používať, že to bude super, keď si predstavím tú možnosť. Ja neviem, nahradiť niektoré meetingy naživo meeting, meetingami vo, vo virtuálnej realite. že Znie to ako niečo, čo by mohlo byť fajn. S tými technológiami, s ktorými som ja mal možnosť sa hrať, tak zatiaľ to ešte teda ne, nevyzeralo, že to funguje tak, tak ako má, ale, ale, my, ale myslím si, že už dnes existujú samozrejme využiteľné produktívne aplikácie a že tiež je to akoby zabudom, že tiež už vieme, že nie je to niečo, čo v priebehu pár krátkých rokov nejak celý svet teraz na to nábehne, mm -hmm. ale, že, ale že zároveň je to technológia, ktorá určite teda aj sa bude rozvíjať, ďalej, aj, aj, aj sa už dnes využíva, aj sa bude využívať vo väčšom, to by bol môj pohľad. Súhlasíš? No, s tým posledným súhlasím v tom, že sa používa podľa mňa dneska v takých špecifických oblastiach. A teda možno, že neviem, že keď nie, nejaký developer a teraz predáva byty a chce tomu človeku ukázať, ako to bude vyzerať, keď to no. bude hotové, tak tam si to viem predstaviť, ale že, že v iných oblastiach mi to skôr príde ako taká pomocná technológia. Napríklad, neviem, Google využíva uh, rozšírenú realitu pri uh, tom Google Street View, keď to niekto používa cez mobil a mm. tam, tam je to fajn, ale že, že asi to nebude taký, také veľké ako možno zrovna tá umelá inteligencia. Na Slovensku sú už takto navštímané ulice? No, de facto akože skôr je to to, že si mobil namieríš na ulicu a vidíš tam de facto reálnu tú ulicu cez foťak a v rámci toho obrazu, obrazu v mobile vidíš napríklad kaviarne alebo hodnotenie a tak ďalej. A že to funguje, to, dneska to funguje vo veľkých mestách, uh -huh. ale to nebude dlho trvať, že to bude fungovať všade. Čiže uh -huh. že tam mi to príde ako fajn, ale že neviem, či to bude niečo zásadne väčšie ako toto, lebo možno keď sa to metaverse spustí, tak vtedy. Okay. Andrej sa už dotkol u inteligencie. A to možno si ešte môžeme trošku viac rozobrať, lebo sme to tak nazvali aj v papieroch, že hype hypo. A s tým súhlasím, lebo naozaj o tom počúvame z každej strany. A nielen v marketingu, ale v podstate aj v osobnom živote. A čo očakávate, že sa bude diať v najbližších rokoch a v tomto roku ešte tou umelou inteligenciou. Stále počúvam také hlasy, že á, že to je hlúpo, že stále to dáva nepresné odpovede, že vždy ten ľudský faktor bude najdôležitejší. Čo podľa vás nás čaká? Podľa mňa to je otázka času, keď to bude dávať rozumné odpovede, ale <kým> ja skôr, skôr toto si skôr predstavujem takým spôsobom, že, že pri niektorých tých nových technológiách inováciách, tak uh, veri verí tej technológii a inovácii najmä ten, founder, alebo možno ľudia, ktorí do toho nainvestovali, ale tu mm -hmm. vidím reálne, že áno, že toto keby fungovalo, tak to vyrieši hrozne veľa problémov ľudí, keď napríklad sa potrebujú niečo naučiť, alebo niečo nájsť a dneska robiť nejaké, neviem, komplikovanejšie vyhľadávanie cez Google, Hej, že povedzme, že ideš niekde na dovolenku a teraz potrebuješ zo zosúľadiť 5 vecí, čiže napríklad lety, ubytovanie, nejaké atrakcie na ceste, že ktoré by si sa ti oplatil navštíviť, tak mi to príde také, že áno, že namiesto toho, že budem pol dňa googliť a teraz robiť si nejaký itinerár a zdieľať ho so známymi alebo s rodinou, s ktorou pôjdem. Alebo čo? Skôr týždeň googliť. Alebo hej, že to mi príde také, že toto, keď by umelá inteligencia fungovala tak, ako si predstavujeme, tak je otázka desiatich minút. A že to mi príde hrozne atraktívne a že nevidím dôvod, že prečo by to vlastne nemalo fungovať nejako odborne. Nevidím úplne do toho, jak funguje to strojové učenie alebo jak sa to vlastne z akých zdrojov sa tá technológia to naučí, ale to, to sú zrejme vyriešiteľné veci, tak ako no, čiže tomuto fakt verím, že to bude fungovať a že, že... dneska to používam aj na fakt, že, že také až obskúrne veci, hej, typu, že neviem, mám poznámky v iPhone na napríklad, že je komentár k niečomu, že niekto chce odo mňa nejaké vyjadrenie, mám to v poznámkach napísané normálne, že rečou, jak sa mi to chcelo, bez kritiky, bez čohokoľvek, akejkoľvek štruktúry. A hodím to tam a poviem, že napíš mi z toho nejaké vyjadrenie, čo bude akože rozumné a nebude uražlivé a bude mm -hmm. konštruktívne a napíše. A tu Andrej má skúsenosti zase s, s jedným z, partnerov práve z tej aliancie, ktorú spomínal, z tej CD, že nejakú mailovú komunikáciu si riešil a si povedal, toto bude cez ChatGPT určite. Ja, áno, áno. A že áno, ale že to je brutál proste, že máš čokoľvek v poznámkach správny z toho toto, napíš mail. A že ne, nevidím tam reálne ani tú možnosť neberiem do úvahy, že by toto nefungovalo a mm. že by to nebolo masovo používané. Ale je to dosť hrozivo, že fakt v tých ľudí bude treba menej. A potom na jednej strane by som povedal, že to bude tá umelá inteligencia písať a na druhej strane ti to bude čítať. Hej, a že, lebo lebo hej. to je tiež také akoby očividné využitie. Ja úplne s tebou teda zdieľam ten pocit, že ak za takéto krátke obdobie sme sa my ako bežní používateľia, hej, že, možno že platenej verzie, ale e, dostali vlastne k takýmto silným nástrojom, tak vlastne, že v horizonte málo rokov nás naozaj čaká presne takéto produktné využitia. A teda <kým> mať osobného asistenta s tými schopnosťami čať GPT, mínus niektoré tie problémy, ktoré ale tiež teda ako like si predstavujem, že musia byť, musia byť riešiteľné, tak mi príde vlastne nie hrozne atraktívne. Áno, a ja som hrozne nadšený používateľ práve tých hlasových asistentov a mám to teda doma, jedna z týchto vecí a som fascinovaný tým, ako to vlastne moje deti vedia používať a pritom toto vlastne je len nejaká algoritmická vec, hej? že mm -hmm. vie, že keď poviem, neviem čo, daj mi to do kalendára, tak to dá. Keď poviem, že daj mi to nejaký shopping list, tak mi to dá. Ale inak sa je v skutočnosti tá technológia celkom hlúpa, hej, že keď použiješ nejakú inú formuláciu, tak ti to nerozumie no a tak. Mm a -hmm, ale tak to sa dá vyriešiť asi rýchlo. Asi sa to dá vyriešiť, ale že keď si toto predstavím akože napumpované nejakou umelou inteligenciou, tak to je že extrém. Že to môžem ležať v posteli a rozdávať pokyny a toto sprav, to spraví, že, že to je extrém úplný. Čiže to, to, tak si to ja predstavujem, že to budeš mať pre, v aute to budeš používať, ale keď prídeš domov, tak stále budeš s tým, s tým sa rozprávať a budeš to pamätať a do mobilu povieš niečo a potom povieš, že ulož mi to v počítači a tam mi vytvor event a tak ďalej, že to predstavím si to ako, že extrémne uľahčenie života a už potom len bude treba si udržať zdravý rozum tým, že neuhlúpneme úplne, ale, ale ja tomu to verím, no. keď si hovoril o tom, že, že nevidíš, aké by tam mohli byť tie obmedzenia, alebo že prečo by sa to tak nemohlo ďalej diať, tak mi napadla taká ekologická záležitosť, čo sme nedávno mali aj u nás v Čete v Baste, že polhodina rozhovoru s Čet GPT minie pol litra vody na chladenie serverov, čo znie fakt hrozivo. Že A ak tak teda... ja teda... si nedám potom, no ten pol liter. <laughs> o, o, jeden, menej si tam. Nie, chápem. To, redukuješ mesačne sprchovanie o jedno. Môžeš to, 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 je, mať je, nejaké to, to, otázky na čo ne, GPT. Že, toto toto je GPT. To, je pre mňa také, vieš, že to je, keď som, neviem, deťom hovoril, že vieš, sú zvyknuté používať streamovacie služby a vrajím Náďa, ktorá je moja dcera, teda, ktorá je hrozne je toto, že bio, eko, vege, neviem čo, všetko, ale vieš, že keď si počúvaš toto Spotify, že to je hrozne neekologické, lebo každá tá pesnička a tak ďalej, tak ďalej ide stádi tam. A to sa asi musí vyriešiť nejako, vieš, že som použil trpný že sa musí, ale tak ja to asi nevyrieším, ale mm -hmm. asi niekto, kto z toho bude mať biznis, tak asi potrebuje, aby to bolo efektívne, čiže sa to, nejako sa to bude musieť urobiť, aby to nebolo. Hey, ja si tak že keď si sme používali diskety, potom ten priestor mali, tak sa vyvinulo niečo iné, aby ten priestor a tak toto to, no, vieš, som, som, bol na rengene a mi dali cd vieš. Ja si mám Ešte cd, stále. CD ty vole, hmm. že, <laughs> že, to je... Som cd teda hrozne dlho nevidel a teraz mi to na tom rengene dali. Ja som si povedal, že fúha, to kedysi, aká to bola fancy, one vec si nechcela, aby sa poškriabala, lebo to nefungovalo a teraz ti to dajú rengen a vedia, že to ne za hodinu už bude v koši proste, vieš, že to daš to chirurgovi a potom to už nikto nikdy nebude používať, vieš, že tak neviem, je to ekologické? Asi nie, ale Hej. asi bude sa si musieť nejako spoločnosť vysporiadať. No, dúfajme. My, snať snáď budeme akože mať za úlohu len to používanie, ale že zrejme niekto bude musieť vyriešiť Hej. aj to, tento aspekt. Tak držme si palce. Super, tak ďakujem pekne, že ste prišli. A ešte posledná otázka na záver. Čo si dnes dáte na obed? Ty povedz, ty si určite niečo dáš? E, určite si niečo dám. A, a, a tak ja klasicky niečo také, že azijské, vegánske, to je taká moja preferencia. Nejdete spolu? Ja mám už dohodnutý obed, žiaľ, takže dnes ja, nie. Ja niečo, mám lekára tam. dohodnutého, čiže až no. potom a ešte neviem úplne čo, ale počul som, že palacinky sú hotové, takže dám si asi to. Ó, to máš dobre tak... doma vychované. <laughs> <laughs> tak dobrú chuť k obedu. Ďakujeme pekne. Ďakujeme, Katka.